Firma Scheide Bachmann je svetový poskytovateľ systémov inteligentnej mobility. Moje meno je Rado Čurný a riadím globálne servisné operačné centrum v jednej z divízií Scheide Bachmann, čo je systém vybavenia cestujúcich. Pracujem tu 9 rokov a riadím bandu 30 ľudí, z ktorých viac ako 1/3 sú súčasní alebo bývalí študenti fakulty riadenia informatiky. Prečo je Frička spojená so Scheide Bachmann? Súčasní konatelia, to znamená hlavní managing directori, sú vlastne bývalí študenti Fričky. Je to ako keby Apple na Slovensku pre inteligentné riešenie mobility, kde naši vývojári na úrovni hardvéru vymyslia, ako to zariadenie má vyzerať. Vývojári do toho dajú dušu. Všetky tie zariadenia pospájajú do nejakého komplexného systému a ten komplexný systém a celá ich datová infraštruktúra je zase riešená potom v našich datových centrách. Keď niekto cestuje vlastným prostriedkom, keď je to auto, tak vieme, že musí zaparkovať a natankovať. A na to my tu máme dve divízie. Jedna z nich je Energy Retail Solution. Ak ste už dotankovali a potrebujete ísť na futbal, na Bundesligu, tak zaparkujete v nejakom buď parkovacom dome alebo na nejakom veľkom parkovisku a veľa z tých parkovísk sú súčasťou nášho parkovacieho systému. A to je tá druhá divízia. Tretia divízia Signaling Solution je spojená s prepravou vlakmi. A ja som v divízii, ktorá je najmladšia, a to je Fare Collection System, čo je systém vybavenia cestujúcich. Mne je ľúto, ak študent ide vykladať bedničky do nejakého reťazca, ak môže tu, a to je tá veľká šanca, ktorú my tu máme, sa dotknúť živej prevádzky, komplexného systému, veľmi drahého, do 2 týždňov, odkedy tu nastúpi. Ako študent Fričky sa určite u nás dozvieš oveľa viac a už v praxi, ako a k čomu slúži Linux, ako funguje virtualizácia. Ak ťa baví Kubernetes, alebo Linux, alebo SQL, tak si určite človek, ktorého tu potrebujeme. Zamestnať sa u nás, či už ako študent, alebo potom neskôr ako plnohodnotný zamestnanec. Z môjho pohľadu je to jedna z najlepších investícií, čo môžeš urobiť. Tá firma je tu 150 rokov a verím tomu, že kým sa ľudia budú hýbať, kým budú prepravné spoločnosti, ktoré budú potrebovať to pre ľudí zabezpečiť, tak tu bude firma Scheide Bachmann.